Ahojte moji drahí priatelia a rybársky maniaci. Dnes sa pozrieme na to, čo nás čaká na brehoch slovenských vôd 12. novembra 2025. Pripravte si uši, pretože tento deň môže byť naozaj prekvapivý a ponúka jedinečné šance pre tých, ktorí vedia, kam a na čo ísť. Zabudnite na povery. Dnes si povieme presne, prečo bude tento jesenný deň pre mnohých rybárov nezabudnutelný. Hlavná časť novembra sa na Slovensku nesie v znamení premenlivého, chladnejšieho, no často vlhkého a veterného počasia s prvými náznakmi snehu najmä na severe. Ale práve tieto podmienky môžu byť katalizátorom pre zvýšenú aktivitu niektorých našich obľúbených druhov rýb. Takže poďme sa na to pozrieť podrobnejšie. Prognóza po druhoch a taktikách. Šťuka, zubáč a ostriež, dravce. Dravce v novembri doslova ožívajú. Prečo? Pretože si potrebujú vytvoriť tukové zásoby pred zimou a jarným neresom. Preto je toto obdobie ideálne na ich lov. Hľadajte ich pri hlbších hranách, podvodných prekážkach, potopených stromoch a v blízkosti zimovísk bielej ryby. Sú to miesta, kde si dravci trpezlivo vyčkávajú na svoju potravu. Na čo ich chytiť? Stavte na prívlač s väčšími gumenými nástrahami imitujúcimi belice, plotice alebo ostrieže. Osvedčené sú aj väčšie woblerky a jerky. Nebojte sa použiť aj mŕtvú rybku na ťažko alebo na plavák v blízkosti prekážok. Môj tip. Skúste tmavšie farby nástrah v kalnejšej vode a prirodzenejšie odtiene, ak je voda čistejšia. Jalec hlavatý. Jalec je po celý rok aktívny a november nie je výnimkou. Ak sa oteplí, môže byť aktívny aj na plitčinách, ale s ochladením vody sa sťahuje do hĺbších prúdnatých úsekov riek, pod vymleté brehy a k potopeným prekážkam, kde hľadá úkryt a potravu. Najlepšie ho ulovíte na plávanú alebo ľahký feeder. Ako nástrahy odporúčam kostňaky, hnojové červy, ale aj syr alebo kúsok pečienky. V chladnejšej vode platí, že jemnosť zostavy je kľúčová. Používajte tenké vlasce a menšie háčiky. Nezabudnite, že v tomto období môže brať aj väčšie kusy. Lipeň obyčajný. Kráľ lipňových vôd, lipeň sa dá stále úspešne loviť, najmä ak sa na chvíľu ukáže slnko. Hľadajte ho v plitších, ale prekysličených prúdnych úsekoch riek, za kameňmi a v miestach s miernejším prúdom, kde sa môže schovať a zbierať potravu. Ideálne je muškárenie na suché aj mokré mušky, prípadne nymfy. V novembri preferujem menšie tmavšie mušky, imitujúce potápajúci sa hmyz. Niekedy prekvapí aj na malú rotačku alebo jemnú plávanú s 1-2 kostňakmi. Ako náhle však začne fúkať silný vietor alebo sa prudko ochladí, lipeň sa stáva opatrnejším. Hlavátka podunajská. Pre milovníkov adrenalínu a kapitálnych úlovkov sezóna lovu hlavátky začína 1. novembra a trvá len 2 mesiace. Potrebujete špeciálne povolenie a treba si uvedomiť, že jej lov je povolený len prívlačou alebo muškárením na umelé nástrahy menšie ako 15 cm. Hľadajte ju v hlbokých prúdnych úsekoch riek, pod kaskádami a v miestach, kde sa zdržuje biela ryba. Väčšie woblery, ťažké rotačky a veľké streamery sú to pravé. Pamätajte, hlavátka je bojovník a zaslúži si rešpekt. Analýza podmienok. Počasie. 12. novembra 2025 očakávame na Slovensku premenlivé počasie. Cez deň bude prevažne polojasno až oblačno, v noci skôr zamračené. V noci na severe a východe sa môžu objaviť ojedinelé slabé zrážky, dokonca s 10% šancou na sneh. Teploty sa v noci pohybovať od 0 do 5 stupňov Celzia, v údoliach ojedinele klesnú až na -2 stupne. Cez deň sa vyšplhajú na 7 až 12 stupňov Celzia. V Bratislave očakávame 10 stupňov cez deň a 5 stupňov v noci. Vlhkosť vzduchu bude okolo 83%. Kľúčovým faktorom je stabilný až mierne stúpajúci atmosférický tlak, ktorý sa ustáli okolo 990 hektopascalov. To je pre ryby veľmi priaznivé, pretože nemajú radi prudké zmeny tlaku. Vietor bude slabý až bezvetrie, čo tiež prispieva k pohode rýb. Teplota vody. Teplota vody v riekach Slovenska sa v tomto období pohybuje okolo 7 až 7,4 stupňa Celzia, ako sme videli napríklad na Ipli pred pár dňami.
Táto teplota je už dosť nízka, čo znamená, že biela ryba sa sťahuje do hlbších, teplejších úsekov, na tzv. Zimoviská. Na druhej strane, dravce sú pri takejto teplote vody veľmi aktívne, pretože chladná voda zvyšuje ich apetít a pripravujú sa na chladné mesiace. Fáza mesiaca. 12. novembra 2025 sa mesiac nachádza vo fáze poslednej štvrte. Jeho osvetlenie bude okolo 45 až 47%. Hoci niektorí rybári považujú túto fázu za neutrálnejšiu alebo mierne nepriaznivú, z môjho pohľadu je dôležitejšia kombinácia ostatných faktorov. Mesiac vyjde okolo polnoci a zapadne okolo obeda, takže na aktivitu rýb počas dňa to nebude mať taký výrazný vplyv, ako napríklad pri splne. Celková aktivita rýb. Všeobecne platí, že v polovici novembra sa ryby postupne presúvajú na zimoviská. Biele ryby, ako sú plotice, podustvy a jalce, sú stále aktívne, no preferujú hlbšie a pokojnejšie miesta. Kapor a lieň už potravu takmer neprijímajú. Naopak, dravce sú v plnej kondícii a vyhľadávajú potravu intenzívne, rovnako ako aj mieň, ktorého aktivita stúpa. Rybárčenie bude najefektívnejšie v teplejších častiach dňa, ideálne medzi 9 ráno a 5 po obede. Môj verdikt. Priatelia, 12. novembra 2025 očakávam točiť dobrý, no predovšetkým podmienený klov. Stabilizujúci sa atmosférický tlak, mierne teploty a zvýšená aktivita dravcov vytvárajú potenciál pre krásne úlovky. Kľúčom bude správny výber miesta a nástrahy, cielený na konkrétne druhy rýb, ktoré sú v novembri najaktívnejšie. Takže buďte pripravení na to, že ak viete, čo hľadáte, môžete zažiť naozaj parádnu rybačku. Záver. Takže, moji milí, prajem vám všetkým, aby ste 12. novembra chytili svoj životný úlovok. Nech vám to berie a hlavne užite si každý moment pri vode. Nech vám to všetkým pláva a ani chvost, ani šupina. Ak sa vám video páčilo a chcete vidieť viac takýchto prognóz a praktických tipov, nezabudnite dať like a kliknúť na odber. A napíšte mi do komentárov, aké sú vaše plány na tieto jesenné dni. Čo sa vám osvedčilo v novembri a na akú rybu sa chystáte. Teším sa na vaše príbehy a fotky.